Volám sa Barbora Vřešinský, možno viac ľudí ma pozná pod mojím menom Balintová. Pochádzam z Košíc, mám 29 rokov a momentálne žijem už 6. rok v Gdyni v Poľsku. Dostala som tu vlastne ponuku, keďže som basketbalistka, dostala som tu ponuku z klubu VBV Arka Gdyňa pred 6 rokmi. Vtedy som tu prišla, podpísala zmluvu a ostala som tu 3 roky. V tom čase som si tu našla aj manžela Norberta. A potom som na 2 roky odišla ešte do Prahy hrať, ale vlastne stále som tu chodila kvôli manželovi, lebo už tu bývame. A teraz vlastne poslednú sezónu som sa znova vrátila a hrám v Gdyni. Mala som možno trošku obavy, ako to bude v Poľsku, ale bola som veľmi príjemne prekvapená, keď som prišla, že je tu basketbal na veľmi vysokej úrovni, čo sa aj týka klubov, čo sa týka hál a všetkej tej infraštruktúry, je fakt na si myslím, že vyššej úrovni ako na Slovensku. A tým pádom aj, keďže kluby majú viac peňazí, tak je tá liga aj silnejšia, pretože si môžu dovoliť kúpiť lepšie hráčky a je o mnoho vyrovnanejšia ako na Slovensku. Keďže v Poľsku napríklad v tejto sezóne 2 týmy hrali Euroligu a ďalšie 4 týmy hrali Európsku súťaž, čo v momentálnej situácii na Slovensku môžeme o tom iba snívať. Relacje między Polakami i Słowakami są bardzo dobre. Nawet lepsze niż myślałem przed ślubem. Jesteśmy podobni? Myślę, że tak. Kulturowo na pewno, jeśli chodzi o sprawy religijne również, także kwestie kulturalno-religijne i nawet jeśli chodzi o sprawę języka, to są bardzo podobne. Jesteśmy do siebie w tych sprawach bardzo podobni. Nikdy som si nemyslela, že s Poliakmi budem tak dobre žiť a že niekedy budem mať Poliaka manžela, ale je to tá najlepšia vec na svete. Napríklad tuto v Poľsku a celkovo v Gdyni, tým, že som tu pôsobila teraz už 4. sezónu, tak ma tí ľudia vnímajú trošičku inač, je správne slovo, trošičku inač, že už som urobila niečo pre ten klub. A preto, alebo keď ja som napríklad prišla do klubu, tak klub skončil na 8. pozícii sezónu predtým. Keď som prišla prvú sezónu, sme boli 3. a ďalšie moje 2 sezóny sme boli majsterky Poľska. A mali sme šnúru, keď sa dobre pamätám, bolo to 47 víťazstiev v poľskej lige. Čo sa veľmi dlho nikomu nepodarilo a myslím si, že sa nepodarí. Čiže preto ma tu vnímajú ľudia inak v tom basketbalovom svete v Poľsku, čo sa ja veľmi teším, ale je to vlastne výsledok tvrdej práce a že ten tím, alebo nie je to iba o mne, ale aj ten tím, ktorý sme mali a ktorý máme, je dobre poskladaný a pracujeme dobre. A myslím si, že klub je na veľmi vysokej úrovni a všetci tí ľudia, čo tam pracujú, to je vlastne aj dôvod, prečo som sa vrátila, pretože som sa tu cítila veľmi dobre ako doma. Vlastne teraz už tu som aj doma, takže to je taký hlavný dôvod, prečo tu aj som a prečo sa tak dobre cítim kvôli ľuďom, akí sú tu. Ja som sa naučila, bola som tu ešte predtým, než som spoznala Norbyho a niečo som rozumela, ale nerozprávala som tak veľa, ale odkedy sme začali byť spolu a rozprával na mňa každý deň po poľsky, sme rozprávali viac po anglicky ako po poľsky, ale tým, že každý deň počula tú sloštinu viac a viac, tak som sa ju podľa mňa celkom už aj naučila. Mám veľa pamätných momentov v Gdyni, na ktoré veľmi dobre spomínam, ale jeden bol taký fakt špeciálny, keď v mojej prvej sezóne, keď som bola v Gdyni, hrali sme štvrťfinále, druhý zápas proti Wisle Krakov na domácej pôde a 2,5 sekundy pred koncom sme prehrávali o 3 body a podarilo sa mi trafiť viac ako polovice ihriska trojku. A s čím sme s Klaxonom, tým pádom sme išli do predĺženia a potom sme vyhrali už aj to predĺženie, aj celú tú sériu a myslím si, že vďaka aj tejto strele veľa ľudí v Gdyni si ma pamätá a prečo to tak je v Gdyni, ako to je teraz pre mňa. So slovenskou reprezentáciou sa mi 4-krát podarilo postúpiť na majstrovstvá Európy cez kvalifikáciu.
Mohla som hrať iba na troch, keďže na jedných majstrovstvách Európy som nemohla nastúpiť kvôli problémom po covide. A myslím si, že pre slovenský basketbal je úspech aj to, že sa postupí na tie majstrovstvá Európy a keď sa tam vyhrá nejaký zápas, tak je to fakt veľký výsledok, pretože tá úroveň slovenského basketbalu nie je už na takej úrovni ako kedysi. Možno tie prvé roky, v roku 2015 a 2017, keď sme boli na majstrovstvách Európy, tak bol ten tým aj silnejší a hrávali sme fakt, že dobre. Raz sme postúpili do štvrťfinále majstrovstiev Európy, kde sme prehrali štvrťfinále s Francúzskom. To bolo v roku 2017 a v 2015 nám o krok ušiel tiež postup do štvrťfinále, čiže to sú, myslím si, že také najväčšie úspechy s reprezentáciou. Myslím si, že tá košická a gdyňská bublina basketbalová sú trošku rozdielne. Keď sme boli v Košiciach, tak bol ten marketing na veľmi vysokej úrovni a boli sme všade. Hoci kde ste sa pozreli, boli billboardy, boli sme v rádiu, v televízii, takže ľudia nás viac videli. Čo napríklad tu trošku chýba, že napríklad tá strana tu nie je taká veľká. Čiže viac ľudí ma napríklad spoznávalo v Košiciach ako v Gdyni. Aj to je pravda, že Gdyňa a celé trojmiasto je väčšie o mnoho ako Gdyňa, takže tu sa človek rýchlejšie stratí. Ale myslím si, že keď porovnám kluby a celkovo tá pre mňa bublina košická a gdyňská sú veľmi podobné, pretože aj jeden aj druhý klub pracujú podobne a sa človek cíti ako súčasť nejakej veľkej rodiny. A to je aj dôvod, prečo som sa cítila aj v Košiciach dobre a aj sa cítim dobre v Gdyni. Ale Amerika a Belgicko hrá teraz dobre, Španielky sú stále dobré, francúzsky, to je taký ten základ. Ale ohľadom tých líg, tak myslím si, že slovenská reprezentácia najviac čerpala aj tie roky, prečo tá slovenská reprezentácia bola úspešná, bol preto, že Good Angels hral v Eurolige veľmi dlhú dobu a pôsobil tam veľa slovenských hráčov, hlavne tých najlepších. A preto slovenská reprezentácia mala tiež vysokú kvalitu. V tých časoch hral aj Ružomberok, aj Piešťany hrali európske poháre, čiže to bolo, aj tá slovenská liga bola o mnoho silnejšia, ako je momentálne. A myslím si, že preto tie výsledky boli trošku lepšie, ako sú teraz. Teraz možno viaceré Slovenky hrajú viac v zahraničí, ako v domácej lige. Preto ešte tá reprezentácia sa drží, ale myslím si, že tá slovenská liga v posledných rokoch išla kvalitatívne veľmi dole. Čo môžem povedať o Poľsku je rozdiel, pretože liga je veľmi vyrovnaná a sú tu veľa dobrých tímov a vidno, že aj federácia, aj kluby dávajú do toho veľa peňazí. Ale napríklad poľská reprezentácia posledné roky mala problém sa vôbec kvalifikovať na majstrovstvá Európy a dlho sa im to nedarilo. Teraz momentálne, čo sa hrá kvalifikácia, tak možno sa im to podarí. Tiež tie hráčky vyspeli. A myslím si, že oni teraz možno tak štartujú majú taký ročník, že by to mohlo výjsť. Čiže to je možno taký rozdiel medzi Slovenskou a Poľskou. Ja akurat poznałem Barcię w takim wieku, że Barcia już była osobą, która osiągnęła sukces zawodowy, ale w tej chwili staram się wiadomo, że udzielić wsparcia psychologicznego w tych ciężkich momentach. A w sporcie tych ciężkich momentów jest dość ciężko, więc staram się jakby zapewnić jej to wsparcie jako mąż. No oczywiście jako fizjoterapeuta robię wszystko, co mogę, żeby jej ciało pozwalało jej funkcjonować i żeby była jak najlepiej przygotowana do koszykówki, do meczu, do tej aktywności sportowej. I tak samo traktuję ją jak inne zawodniczki. Jeśli chodzi o mój sukces, no to ja jeszcze tak naprawdę nie jestem tak. Nie osiągnąłem pełnego sukcesu. Oczywiście pracuję w kadrach narodowych i pracuję w koszykówce męskiej i damskiej, ale gdzieś mój sukces chciałbym jeszcze osiągnąć więcej, więc to jeszcze myślę, że ten sukces, droga do tego sukcesu, jestem w trakcie tej drogi, tak? To jeszcze nie jest efekt ostateczny, mam nadzieję. No i mam nadzieję, że ona będzie mnie dalej też wspierała. Takže. Z mojej strany ja si myslím, že Norby je skromný a že už dosť dosiahol v živote v tom fyziosvete a vo športe. Ale ako povedal, ešte tým, že je to práca, ktorú môže vykonovať ešte dlho a ešte mladý,
Myslím si, že má ešte veľa pred sebou, ale aj tak už má veľmi vysokú úroveň tým, že je aj v poľskej reprezentácii, aj na tej klubovej úrovni. A určite ho budem podporovať celý čas, pretože viem, ako dobre pracuje a keďže to viem posúdiť ako hráčka, tak viem, čo hráčky potrebujú alebo hráči a myslím si, že mu to ide zatiaľ veľmi dobre. Napríklad manžel bol jeden z prvých, ktorý v Poľsku dostal, lebo on prišiel, tedy pracoval pri mužoch a prišiel mu hráč niekde z Ázie. Čiže on dostal tú najväčšiu dávku, čiže on si tým prešiel hneď na začiatku. No a vlastne tým, že on si tým prešiel na začiatku, ja som to chytila až v decembri 2020, keď sme hrali, bo vtedy boli bubliny v Eurolige, tak sme to chytili v bubline v Turecku. A vlastne som sa vrátila. Nemala som ja ťažký priebeh. Ja som bola len unavená a na 2 dní som stratila chuť a čuch, nič viac. Ale ma držal COVID strašne dlho. Ja som mala 2 mesiace, som mala stále pozitívny test. A ja som s tým hrala, lebo som nevidela, už som nemohla byť infikovaná, ale mali sme vycestovať a som bola stále pozitívna a som nemohla vycestovať. A vlastne potom sa začali, po 2 mesiacoch sa začali moje problémy. A tým, že manžel s nami nepracoval, ani sme vtedy ešte neboli spolu nič, a on mi vtedy sa dozvedel, že mám nejaký problém, tak tým, že niekde ma poznal, sme sa párkrát stretli predtým, že sme vedeli, že kto sme, tak mi povedal, že či mi môže pomôcť, že možno vie, že to je možno potom covide, a tak vlastne začal so mnou pracovať, mi pomohol. A potom, jak som nemohla ísť na majstrovstvá Európy a už mi nikto nevedel na Slovensku pomôcť, lebo už som vtedy odišla z Gdyne, že idem do Prahy, tak som mu napísala, že či teda môžem prísť, že či by mi pomohol, a on že jasné, že mám prísť. A vtedy som vlastne prišla a vtedy sme vlastne začali byť spolu. Čiže nás vlastne reálne COVID spojil. Co możemy porównać w relacjach między Polakami a Słowakami? Wydaje mi się, że te relacje są stosunkowo dobre, tylko jedyną rzecz, jaką taką zauważyłem będąc na Słowacji, to jakby ludzie nie byli otwarci do Polaków, szczerze powiedziawszy. Nie za dużo osób chciało ze mną rozmawiać. Nie wiem, czy to wynika z kwestii językowych, że może nie mówię za dobrze po słowacku, znaczy nie mówię, ale rozumiem. Ale właśnie odczułem miałem takie wrażenie, to może w tych relacjach należałoby bardziej poprawić otwartość jednych i drugich. Ja si myslím, že to je skôr problém, že Slováci sa boja možno rozprávať, keď niekto je zahraničný a možno nevedia dobre po anglicky, tak sa boja nadviazať nejakú konverzáciu a myslím si, že v tom je taký problém, že Slováci sú skôr takí hambliví a boja sa takýchto komunikácií. Oczywiście, frajer w Polsce znaczy bardzo zły chłopak, a frajer na Słowacji to jest fajny chłopak, także... To sa urazil, keď som prvýkrát bol pri mne a som povedala, rozprávala s tamkou cez telefón a som povedala, že to je môj frajer, tak sa urazil, že, Co? že prečo mu tak hovorím. Taki zły nie jestem.